Ahojte, po dlhom čase, videjko dnes trošku netradičné. Dnes sa pozrieme, čo sa nachádza v krabičke, takejto peknej. No, takže poďme na to. Šipečka, šup. No. Krabička fajnová, pozrieme sa, čo máme vo vnútri. Takže dokovačka na baterôčky aj s baterôčkami. Ak samozrejme viete, že jedná sa teda o DJI Neo Flymore Combo verzia. Takže baterky s nabíjacou stanicou. Ďalej tu máme nejaké kabeláže. Takže kabeláž, nabíjací káblik. Ďalej tu máme káblik k ovládaču do mobilu. Dobre, ďalej tu máme skrútkovačík. Dobre, takže to máme krabičku. Ideme ďalej. Ovládač. Páska drží dobre, fajnovo. Takže ovládač. Paličky, výborne. Dobre, skúmať to budem potom. No a mal byť samotný droník. Ešte, aha, nejaké samolepôčka a nejaké návodíky. Návodíky. Jasné, návodíky, ale vieme, ako to je. Kto číta návodíky, že? Na Slovensku nikto. Dobre. Tuto máme nejaké náhradné vrtuľky, aj so šrobikmi. Silica gel, výborne. Dobre, samotný droník. Je to malé, je to malé. To je super, je to ľahké. Akože ak je tam baterka, tak to je fakt ľahké. Jasné. On má mať nejakých 100 gramov, 120 gramov či koľko, nepamätám si, asi trepem. Ale to si viete dohľadať, ale je to fakt, že ľahké. Že človek, až keď to chytí do ruky, tak... Dobre, super. Teším sa na prvé lety. A niečo vám možno potom natočím. Takže takto som si tu spravil brajgelik. Točte. Teším sa pri ďalšom videjku. Čaute.